tak časný uzavílá malý. Vážně? Vážně? Nespala som ani 10 minút. Ani 10 minút. Poď, to je smrad. Fujha! Ako ste videli, tak nejaká tá hnačka sa zase v tejto rodine posúva odum dál. Teraz to prišlo k paniem, takže idem odniesť diosmektit na zastavenie a nejaké piškoty, lebo hovorí, že je aj zle na žalúdok, takže keby bola moc hladná, nech si aspoň to dá. Dnes máme na obed brokoličkovú polievku. A zostalo mi to filocesto, takže som z neho spravila, vlastne to je v štrúdlové, to je to isté. Tak som z neho spravila také štrúdle na slano, so špenátom, s tvarohom, cesnakom, cibulkou a so syrom, s mozzarellou. Ty si dávaš už druhý kúsok? Steli. A chutí ti to? Povedala, že ľúbi špenátik. A teraz ju tu zaujal tabletík od tety Adi, že? Ja papnička. Aj mne to veľmi chutí, je to fakt dobre. V Chorvátsku to myslím volajú banica, ale nie som si tým úplne istá. A toto nebudem ani komentovať, pretože on je stratený prípad. Toho zabalíme do balíka, odošleme ho do USA a tam nech si s ním robia, čo chcú. Toto je chorvátske vianočné jedlo? Nie. Som sa zlakol. Vieš čo? Ja sa po novom roku s tebou rozchádzam. To už nemá význam s tebou, fakt. Malá štvoročná, pozrite, už druhú dávku do seba láduje. Bez slova. A tento... Jede, nič nevraví. No práve to je ono, že ty nemusíš nič vravieť. No, dobre to je. Ahoj, Cililink. Ahoj. Aká si krásna. Ďakujem. A máš tu aj Cililink nakreslenú? Áno. Môžem sa pozrieť? Počkaj, lebo není zaostrená. Tu je. A chod trošku ďalej ešte. A ukáž nám, že ako Cililink rozpráva. Ja takto rozprávam. Lebo ja teraz nemám z Cililinky nič zvuk. Ty teraz rozprávaš ako Cililink? Čo ideš robiť? Ešte nevieš lietať. Pozrite, tu sme dali tie vianočné fotky. Ja vám ich určite potom ešte v jednom dni poukazujem, aj takto, ale teraz len tak narýchlo. Lietať? Ale ja nemám krídla. Tak ťa aspoň budem držať za ručku. A skáčeš. Rozhodli sme sa, že nastal najvyšší čas ísť ozdobovať medovničky, takže Steli ich teraz vyklada z tej dózy veľkej na stôl, aby sme ich mali po ruke všetky. Potom tam budú schnúť a už máme hotovú aj polevu. Keď Stelinka to volá, že to je... Lepidlo. No, tak ideme a sme zvedaví, aký to bude mať efekt tento rok. Lebo bude ozdobovať naplno aj Stelinka, tak uvidíme. To nevadí. Ty tam dávaš, že porade? To nemusia ísť porade, môžeš ich tam dať ako chceš. A chvíľku to musíme stopnúť. Dobrý deň. Dobrý deň. Ako nám to ide? Dobre, ukážeš, ako lepíš? Tam v pozadí vidíte medovničky, máme tu veľkú výrobu. Teraz sme si trošku dali pauzu od medovníkov a robíme linecké. Maminka natiera a Stelinka. Stelinka robí čo? Zatváram. Zatváraš. Stelinka to zaliepa. Ukáž, ako ti to ide? Yes. Upsi. To nevadí. To môžeš si to tak natajňaša rýchlo. Tak, tak, tak. Cozy, a cozy little Christmas here with you.
Pusinulečko, prosím ťa, môžem ťa na chvíľku natočiť? Ja som len chcela ukázať, že ako ti to krásne ide. Viete čo, Stelinka urobila toľko krásnych medovničkov, ja vám ich potom poukazujem. Alebo ty poukazuješ, že ktoré si robila? A ja. A teraz robíš ktorý? Čo to je? Zúb. Zúb? Áno. Jaký zúb? To je zúb. Áno. Vyzerá to ako zúb? Áno. Nie. To by bol vianočný zub, prosím pekne, áno? No, takže zatiaľ to tu u nás vyzerá takto nejako. Vy viete, že ja nie som dobrá v zdobení medovníkov. Absolútne, absolútne. Takže naozaj ideme veľmi jednoduchým štýlom a za 12 rokov si nie som schopná kúpiť takú tú, na zdobenie medovníkov, viete, takú tú špičku. Takže zase to robíme klasicky, koncom vidličky, je to úplne trápne, hej, ale ja na to proste vždycky zabudnem. Takže teraz som si už sa zaprisahala, že si to kúpim, ale možno, že zase sa na to vyprdnem a zase o rok pôjdeme týmto klasickým starým štýlom. Že tie medovníky vidíte, že oni sú naozaj veľmi také ako jednoduché, ale tak ako snažíme sa, to je hlavné. Linecké sú naplnené! Moja najobľúbenejšia formička. Milujem tú líšku a strašne dobre sa na nej dá proste vydovádzať s tým kreslením, pretože má veľkú plochu aj také zaujímavé tvary. Takže toto ozdobujem každý rok úplne zo všetkého najradšej. Vidíte, že tu sú ešte nejaké proste také nedokončené, tam sú nejaké spálené, to si nevšimajte. Tieto sú už prichystané a toto sú tie svetluškiné. Tak to krásne ozdobovala. Pozrite, tu máme pajdulačka. Tu máme sobíka. To je kto? Stromček. Krásny. No, takže úplne nádherne. Ak si myslíte, že pritom bola v jednom kúse, tak to určite nie, proste stále odbiehala. Čo sme robili, ukáž. Toto urobila Svetluška. Krásnu sukňu. Lepiaca páska je proste úžasný vynález. Tak, a tu sme robili... Počkajte, lebo tu je proste všetko možné. To si vôbec nevšimajte, hej? Tu sme robili Kenový plážový odev. Áno? Ešte. Čo? A tu som musela robiť... Počkaj, ten povedal, že tu som musela robiť jacuzzi. Toto je jacuzzi, tam je bazén. To je čo? Ešte aj okuliare potápačské sme mu robili. A tu som musela vyrobiť šmiklavku, tobogán. No takže tak, a tu sú vlastne, to sú tiež ešte, že plávky, hej? Takže popri tom medzi tým proste ozdobovala. Aj táto má, áno. Ale čo vám musím povedať, že jej naozaj perfektne išlo. Okrem ozdobovania medovničkov, že mi strašne pomohla s lineckými. Ja som dávala džem a Stelinka lepila a to jej išlo úžasne. Páči sa? Ďakujem! Jej! A posledná vec, ktorú som vám chcela ukázať je to, že minulý rok, keď ste nám posielali tipy na novú tradíciu, tak niekto nám tam písal a my sme si z toho vlastne vybrali, že budeme na medovničky písať naše mená. Takže tieto som zatiaľ pripravila. Ešte mi tam zostali nejaké hviezdičky, takže podokončujem. A je to ozaj milé. Keď sme mali deň Kolumbie, tak som vám spomínala tzv. Buñuelos, ale povedala som vám vtedy, že to nebudem robiť na ten vtedajší deň Kolumbie, ale že si to nechám na iný deň. A dnes máme deň Mexika a v Mexiku sú buñuelos veľkou tradičnou vianočnou špecialitou. Takže si ich urobíme dnes a na takéto cestičko budete potrebovať trochu múky, trošku mlieka alebo vody, jedno vajíčko alebo nejakú náhradu vajíčka, ja som si dala náhradu, semienka, chia, a potom budete ďalej potrebovať trochu cukru, štipku soli, trochu kyprídla, no a myslím, že ešte takú malú kocku masla. Urobíte si takéto cestičko, do panvice alebo hlbšieho hrnca dáte olej a budeme teraz vysmážať.
Po vysmažení ich necháme odkvapkať na papieri a ešte zateple ich obalíme v cukre a v škorici. Idem na to. Trochu mi to pripomína tie placky z Islandu. Som si teraz úplne istá, ale mám pocit, že tie kolumbijské sa robili na slano a dnu sa pridával syr a tuším tvaroch, ale potom niekde som videla, že tiež je robili aj takto na sladko. Asi je to kraj od kraju. A toto mi naozaj veľmi chutí. Ten cukor s tou škoricou je super, lebo nie je to moc výrazné, ale urobí to príjemnú chuť. Ale zrejme som ich urobila dobre, pretože v niektorých videách som videla, že na to ľudia dosť nadávali. A práve dosť poukazovali na to, že tie pravé buñuelos sú také, ktoré dobre chrumkajú a nie sú veľmi ponorené v tom oleji. Takže asi som to urobila správne. Aj keď som ich robila naozaj veľmi, veľmi jednoducho, proste ako placky. Pretože v Mexiku na to používajú taký špeciálny kovový nástroj, ktorý ponoríte do toho cesta a potom to ponoríte, ten nástroj s tým cestom do oleja, kde sa to vlastne ako keby vytvorí taký vzor hviezdy alebo niečoho takého a má to potom taký pekný tvar. Ja som tento nástroj nemala, takže som to robila naozaj len vo forme placky, také je to úplne jednoduchej. Je to celkom fajn, aj keď úplne ako sviatočné, vianočné, tradičné jedlo alebo dezert alebo niečo také si to úplne neviem predstaviť. Naozaj je to veľmi zaujímavé, že tento rok, tento vlog má za tieto Vianoce, sme sa veľa toho naučili u nás doma a budeme si ohromne vážiť našu štedrovečernú večeru aj všetky tie koláčiky okolo toho, pretože toto predsa len je to úplne z iného súdka. A musím povedať, že dosť mi to pripomína takú dobrotu, ktorú som kedysi robila, keď som mala asi 14 rokov. Tak som si vymyslela také jedlo z podobného cestička, aj tiež sa to vysmažalo, ale robila som to na slano a volala som to chicos a robila som to s takou paradajkovou salsou a naša Luisa to strašne milovala, chodievala na to veľmi pravidelne. Myslím, že by si na to ešte teraz spomenula. A dosť mi to ináč pripomína toto jedlo, až na to, že vlastne to bolo naslano, toto je nasladko a tu je ešte navyše ten cukor s tou škoritou. Inak ešte k tým tradíciám v Mexiku 9, myslím, že 9 dní od 16. Sa konajú také sprievody Las Posadas. Sú to také procesie, sprievody, kedy všetci tancujú, chodia vyobliekaní, všetko je strašne farebné, spieva sa, je to všetko také pestré a veselé a vlastne sa putuje od domu k domu a robí sa proste taký úžasný veľký sprievod. A v predvianočnom období je ešte veľmi zaujímavá noc riedkvičiek, ktorá sa volá La Noche de Rabaños. Koná sa to 23. decembra a vlastne vyzerá to ako taká veľká výstavka všelijakých zaujímavých postavičiek vyrobených z riedkvičiek. Je veľmi zaujímavé, že v tom Mexiku to poňali tak veľmi pestro a farebne a že tam vlastne ide aj o veľa tej zábavy a práve preto Mexičania počas Vianoc búchajú aj do piňáty, čo je taká veľká papierová vec, z ktorej vytrčajú také cipy ako keby z hviezdy a vnútri sú schované sladkosti a proste kto do toho najviac buchne a popadá to dole, tak toho to asi zrejme bude. Pôvodne som chcela, aby sme si to doma urobili, ale keď som to ukazovala Stelinke, tak s tým veľmi nesúhlasila, neviem prečo sa jej to nepáčilo, takže si to necháme na niekedy inokedy. No a taký sprievod a veselie ako u Mexičanov sme si predsa len vyskúšali a vyzeralo to nejako takto.